Čaute, je tu Drevo a vítam vás pri našej krátkej informačke. Chcel by som vám povedať pár informácií, odpovedať na niektoré otázky a podobne. Takže pýtali ste sa, že aký mám mikrofón. Mikrofón mám Trustars mikrofón a slúchatka mám Razer Elektra. Podobné má ich PewDiePie samozrejme. Ja som ich videl predtým, jak ich on mal, takže ma za to nehejtujte, prosím. Fakt, snažil som sa byť originálny a zistil som, že asi nebudem. Potom ste sa ma pýtali, že akú mám ramku. No, takže ramku mám 4 GB, dúfam, že na viac dostanem väčšiu, uvidím. Budem ešte tak rýchlo rozprávam a podobne. Táto informačka je taká ďakovaná zároveň. Ďakujem vám za 1000 odoberateľov. Budem sa snažiť robiť potom aj nejaké cool videjko, lenže bohužiaľ nemám kameru, takže nemôžem zatiaľ natáčať. Niekto mi požičal jednu, ale tá, no, ako si nefunguje, keďže, neviem prečo nefunguje, no. Neviem vám vysvetliť, prečo nefunguje. No, pár z vás sa ma pýtalo, že prečo som bol u babky. Ja na to veľmi sa rád poviem, lebo predávame teraz byt a proste doma som nemohol byť, keď sa všetko prerábalo, tak som bol asi mesiac u babky. A tam som natočil svoje prvé let's play, lebo som sa nudil a tak. Videa sa budem snažiť upovať asi tak dvakrát, alebo za také 2-3 dní jedno, aby to nebolo také, aby ich nebolo málo, sa budem snažiť, aby ich nebolo zase nejak veľa, aby ste nemuseli furt kúkať na mňa, viem, že vás to asi nebaví furt kúkať na mňa. No proste tak. Takže, čo by som ešte povedal? No ďalej tu máme, že hry, jaké by som mal hrať hry? Určite mi napíšte do komentárov, že jaké hry mám hrať. Potom hral som Battlefield, chcem vedieť, či chcete multiplayer, ak hej, tak povedzte. Potom, že Slendermana, toho určite niekedy natočím, Slendermana, ale asi keď budem sám doma, lebo nemôžem vrieskať po večeroch tu, keď sú rodičia a podobne. Potom je tu Minecraft, no, to je taká moja neobľúbená téma. Minecraft možno natočím, uvidím. Minecraft mám iba tak, single player môj. Tam sa snažím si robiť nejaké svoje veci, ale že by som to točil let's play, to neviem. A ak fakt chcete, tak to dajte nejak vedieť, napíšte tu veľakrát, že chceme Minecraft alebo niečo podobné. Niekto z vás napísal, že chce Left 4 Dead let's play. To si nemyslím, že bol dobrý nápad, lebo Left 4 Dead sám o sebe nie je až taká zaujímavá hra. Pokiaľ to nehráte samozrejme s kamošmi, ako ste videli v mojom Left 4 Dead random videu. A tak no. Niektorí z vás sa pýtali, cez čo animujem, alebo cez čo som urobil intro do Super Meat Boya. Takže učím sa to na škole a animujem cez Adobe Flash, najnovší. A tak no. Cez čo strihám a dávam svoj tvár, ktorú nahrávam cez webkameru, do videa. Používam Adobe Premiere Pro. Tam si to dáte svoju prepáčte, trošku som sa zalagoval. Takže tam si dáte svoj video a do neho si môžete pridať aj obrázok z kamery, cez ktorú natáčam cez webkameru. Tam nemá moc vysokú kvalitu, takže nemôže byť väčší, väčšinou je to taký malý. A nemôžem cez to natáčať ani vlogy, lebo to není dobré. Skúšal som to a nevyzerá to pekne proste. Niektorí z vás hovoria, že napodobňujem Goga alebo niečo, no. Je to možné, sme kamoši, dosť podobne rozmýšľame, keď rozprávame takto, máme také isté návyky, keďže strávime spolu veľa času v škole a podobne. Takže sa ospravedlňujem, vám pripomínam, ja snažím robiť to nejak inakšie, jak Gogo. Takže prepáčte. Každopádne ďakujem za tých 1000 odberov, nečakal som, ja som chcel pôvodne len tak, že urobím nejaké let's play a že pomaličky budú nabíhať odoberateľa takto, lenže Gogo mi to tak trochu prekazil. Dal mi like a koment na video Super Meat Boya a zrazu som mal za 2 dní 5000 videní na videi, čo proste bolo také divné. No, ja viem. Prepáčte tí, čo sa tvrdo makáte na svojich let's playoch a podobne. Ja za to častočne môžem, častočne nemôžem, ospravedlňujem sa vám proste. Takže dal som vám do pozadenia nejaký timelapse alebo niečo, aby som to príjemne pozeral, dúfam, že som tento vlog príjemne pozeral. Prepáčte, hovorím tak nejak nezáživne, ale
neviem, jak vám hovoriť proste bez videa takto, to sa nedá nejak tam dať tie emócie a podobné veci. Takže ďakujem veľmi pekne za 1000 odoberateľov, budem sa snažiť robiť tie videá čo najčastejšie, aby ste ich mohli pozerať, aby ste sa nenudili bezo mňa. No, veď vy viete, takže ďakujem a čaute.